Pán Galko, na úvod taká technická otázka k obyčajným ľuďom. Hnutie obyčajných ľudí sa premenovalo na Slovensko. Váš osobný názor, či sa vám ten názov páči? No, asi myslím, že to je v pohode. Však bolo to rozhodnutie hnutia. Celé hnutia, hej? Nebol to len pána Matoviča rozhodnutie? No, nie, však oni o tom spolu komunikovali, spolu to pripravili. Ja teda nie som členom hnutia, ja som len členom poslaneckého klubu, čiže ja by som im do toho nejako ani nehovoril, ale prečo, ten názov je pomerne sympatický, aj to zdôvodnenie si myslím, že je celkom relevantné, že naozaj aj teraz sa ukazuje, ešte povedzme z toho otvorené, že hnutie Slovensko teraz už ponovom je tá najrazantnejšia a v podstate zatiaľ jedna skutočná opozícia. Čiže je to proste rozhodnutie hnutia, ktoré si myslím, že jeden, dva dní vzbudilo nejakú pozornosť a že sa to postupne etabluje. Ja si na to zvykám. Na prvý pohľad je to také kuriózne trošku, že teda pán Matovič je predsedom Slovenska? Áno, tak ale v podstate celé to hnutie ako také je neštandardné, povedzme si to otvorene. Mm. Aj počtom členov, aj tým výberom. A to vám neprekáža? Tých... Lebo predtým ste boli v Saske a tam má teda normálne, také bežné štúdky. Viete čo, neprekáža mi to z toho dôvodu, že ja naozaj som človek, ktorý došiel pomôcť do politiky, došiel som pomôcť tomuto hnutiu, lebo tam som sa vedel najlepšie dohodnúť, zdieľame veľmi veľa spoločných hodnot. Zároveň mi dali veľmi veľkú slobodu v rozhodovaní, v hlasovaní, v komentovaní, celkovo v tom mojom pôsobení v politike. A myslím si, že keď to jednoducho toto hnutie takto cíti, tak je to úplne v poriadku. Mňa zaujímalo to, čo ste povedali, s tou slobodou, väčšia sloboda ako v Saske? Áno, väčšia sloboda, lebo jednoducho jednak som oprostený, alebo teda oslobodený som od tých stranických povinností, lebo tam som bol straník, dokonca vrcholový funkcionár a tej roboty bolo strašne, strašne veľa. Tuto nie som straníkom. Nie som ani v predsedníctve, ani radovým členom, čiže od tohoto som oslobodený. A druhá vec je samozrejme, že sloboda vo vyjadrovaní, lebo mne sa, odkedy s hnutím spolupracujem, nestalo, že by mi či už Igor Matovič alebo hoci kto iný dvihol telefón a že by mi povedal, že prosím ťa, toto nenapíš, alebo to si napísal moc tvrdo vyjadrenie, treba na novinárov, nepohnevajme si novinárov, lebo by to mohlo strane ublížiť. Zároveň vedia o mojej ambícii dávať silnú žalobu na každého, kto mi bude nejakým spôsobom tu piť nervy, hej, z hľadiska, kto bude sa snažiť poškodzať moje meno. Ľudovo povedané, nekafre vám do toho. No, jednoducho, oni nemajú s týmto problém, hej, pretože tam v tomto je oveľa väčšia sloboda. Čiže z tohto hľadiska mne to veľmi vyhovuje. Matovič a Sulík boli takí tí rivali v minulej vláde. Za Sulíka, keď ste boli v strane, tak toto sa dialo, že vám zasahovalo? Ale tak samozrejme, že sa to dialo, to nebolo, že len Sulík, ale aj hoci kto iný mi dobromyselne povedal, alebo nejakým spôsobom, to nikto vám to nerozkáže, ale vám povie, len tam si použil nepatričné slovo, alebo ešte do tohto sa radšej nepúšťa, alebo toto. A aj vy sám v sebe máte takú väčšiu autocenzúru, by som povedal, lebo už keď niečo treba spíšete, alebo nejaké vyjadrenie dávate, tak už tak vzadu vám svieti ten semafor, že či to predsa len tej strane nepoškodí, lebo reprezentujete aj tú stranu, obzvlášť keď ste podpredseda tej strany. A nie je to na jednej strane aj dobré, že sú tam také brzdy možno? No, záleží to o to, že ako k tej politike pristupujete. Ja som prišiel pomôcť v boji proti mafii, ja som chcel teda pomôcť tomu, aby tá mafia sa nedostala k moci, aby tá terajšia garnitúra, ktorá je, aby sa k tej moci nedostal. To sa nepodarilo, ale napriek tomu z toho 146. miesta som pomerne dosť veľa unikátnych hlasov doniesol. Čiže určite som pomohol minimálne k tomu, aby treba z nebola ústavná väčšina, pomohol som k tomu, aby to hnutie Slovensko malo lepší volebný výsledok a určite ma bude cítiť aj v tej Národnej rade, pretože ja som napriek tomu, že som 3,5 roka nebol v tej politike, to nezabudnete. Nevyšli ste z cviku. Tak ukáže sa to, ale myslím, že nie, že dokážem komunikovať, či už priamo v tom pléne, alebo keď pôjdem do nejakej diskusie, takisto dokážem formulovať písomne tie svoje myšlienky, ja to robím všetko sám, za mňa to nerobí nikto iný, ani to nikdy nikto iný za mňa nerobil. Čiže ja si myslím, že ak má byť nejaký prínos, tak ten prínos v tomto bude a myslím si, že je dobré, že tú slobodu mám, nie síce možno bez brehu, ale veľmi veľkú v tom vyjadrovaní. No dobre, keď sme otvorili tú tému Sasky, vy ste odišli v roku 2019 po takom, dajme tomu, že internom, vnútornom rozvrate trošku v strane. Vy ste tam trošku takú malú veľkú zbru urobili, keď sa vlastne zmenila skupinka okolo vás na demokratické jadro, potom vy ste odišli, demokratická strana, tam ste boli chvíľku. Nebojíte sa komunikácie v opozícii, v plene, napríklad so Saskármi, s pánom Sulíkom, že to bude podľa vás v pohode? Akože?
No, nebojím sa žiadnej komunikácie, lebo nepredpokladám. Nebudú hádky. Ale... Ja nepredpokladám nejakú intenzívnu komunikáciu. Hej, čo sa týka spolupráce, na to sú v Hnutí Slovensko iní ľudia. Máme tam predsedu poslaneckého klubu, pána Šipoša, je tam Igor Matovič, koniec koncov predseda hnutia. Tí nech sa starajú o nejakú spoločnú komunikáciu v rámci spolupráce. Čiže ja nebudem žiadnym ani parlamentárom, ani nejakým človekom, ktorý by tam niečo organizoval pred celú opozíciu. To je poprvé. A po druhé, ja nezabúdam, ja som nezabudol na to, čo sa stalo v tej Saske, keď som odtiaľ odišiel, lebo ja jednoducho takéto veci nezabúdam. Možno pre tých ľudí, čo ste už možno tak nepamätajú, je to skoro 3-4 roky, však na čo ste nezabudli? Nezabúdam na to, čo sa stalo. Nezabúdam na ľudí, ktorí sa ku mne nejakým spôsobom zachovali, či už sa zachovali pozitívne alebo negatívne, ale neznamená to, že sa budem k tomu vracať a neznamená to, že sa budem niekomu mstiť alebo mu to nejako oplácať. Poprvé, na to nemám možnosti a po druhé, aj keby som tieto možnosti mal, tak to robiť nebudem. Pre mňa je to uzavretá kapitola, hej, a ja chcem hľadiť len a len dopredu a budem hľadiť len a len dopredu. A keď bude potrebovať k nejakej komunikácii s nimi prísť, tak to bude komunikácia vecná, taká istá ako s hocikým iným, s akýmkoľvek iným, treba s opozičným poslancom. To znamená, že aj teraz, keď som tam došiel, ten prvý deň, tam boli, s niektorými som sa pozdravil, s niektorými som si aj podal ruku, týmto pre mňa končí. Tam nebude žiadne, že by som nejakým spôsobom ja na niekoho zazeral, nepredpokladám, že ani oni na mňa budú zazerať, ale nebudem sa určite s nikým tam ani bratričkovať. Berem rovnako poslanca Sasky ako poslanca PS alebo poslanca KDH a takýmto na tejto úrovni budem s ním komunikovať. Nečakáte nejaké pnutie napríklad s Richardom Sulíkom? Že... Nečakám žiadne pnutie, lebo nie je vôbec dôvod, aby my dva sme nejakým spôsobom niečo spolu riešili. On je predsa jednej strany, Matovič je predsa druhej strany, keď sú niečo spolu riešia. Ale ja s ním ani nemám nejak moc, kde prichádzať do styku v zahraničnom výbore, kde som mám kolegu Krupu, však s ním sa poznám, no tak keď bude treba, budem s ním komunikovať to, čo treba, tak jak s pánom Valaškom, alebo je tam... On predsa len nebol v Saske, keď vy ste odchádzali. No ale však on tam ani nebol dokonca, čiže tam nie je žiaden takýto problém. A vo výbore, na osobitom kontrolnom výbore na kontrolu vojenského spravodajstva, tam neviem ani, kto tam je od nich, či tam znova nie je tento pán Krupa. Neviem, pán Krupa, myslím, že tam je. No, tak o tom tým pádom viete. Ale ja hovorím, na tej profesionálnej úrovni alebo profesionálnej báze, no čo tam budete akože špekulovať? Však budete sa s tým človekom rozprávať normálne ako s hociakým iným. Vy ste povedali, že nezabudnite na to, čo sa stalo v tom roku 2019, možno dvoma, troma vetičkami. Ja mám kybernetickú pamäť, takže nebudem sa k tomu vrácať. Ja si veľmi dobre pamätám, čo sa udialo, veľmi dobre si pamätám, prečo sa to udialo. Pamätám si ľudí, ktorí konali tak, ako konali, či už v pozitívnom alebo negatívnom zmysle. A ja nezabudám, to je tak všetko. Ale nehodlám sa v tom ďalej ani pitvať, ani nehodlám nikomu to nejakým spôsobom vyčítať. Stačí, že si to budem pamätať. To stačí. Dobre, tak poďme z tejto témy na inú tému. Vy ste stále ešte generálnym riaditeľom leteckých opravovní v Trenčíne. Kedy sa to zmení, ak sa to zmení? No, zmení určite, lebo však to dlhodobo sa nedá takýmto spôsobom robiť. Situácia je taká, že ja som tam jediný štatutár, a tá firma musí mať štatutár, lebo tam je denná agenda, denný chod. To znamená, že ja čakám a som pripravený, pokiaľ nový minister obrany, tak som sa s ním aj dohodol, Robertom Kaliňákom. Vy ste sa už bavili o tom s Robertom Kaliňákom. Áno, my sme sa už rozprávali, spolu som sa s ním dohodol, som pripravený, kedykoľvek, keď mi predstaví nejakého nástupcu alebo poverenú osobu, tak mu normálne slušným spôsobom tú fabriku odovzdám. Tak, ako sa to v slušných spoločnostiach a medzi slušnými manažermi robí. To znamená, ak bude mať záujem, ho zasvetím do projektov, do problémov, ktoré tam sú, všetko mi vysvetlím. Bude to úplne iné, ako keď ja som tam došiel, boli tam prázdne haly a ten predchádzajúci riaditeľ už nebol vo funkcii. To znamená, že bol tam len nejaký poverený človek. To znamená, že ja si to predstavím tak, že to kompletne všetko odovzdám, pokiaľ bude mať ten človek o to záujem. Čiže toto nie je otázka, že nejakej dlhej doby, lebo extrémne dlho sa to robiť nedá. Napriek tomu, že zákon to nevylučuje, že môžete mať dve verejné funkcie, ale nemôžete z tej druhej verejné funkcie brať peniaze. Takže ešte aj charitu v tomto smere robím teraz, ale viete, ja som chodil tam viac ako 3 roky, denne 300 km, tú fabriku sme dostali na nejaký level, hej, niekde sme ju posunuli a teraz predsa neurobím to, že tam hneď prvý alebo druhý deň takto položím kľúče na stôl, utečem odtiaľ, nechám tú fabriku na pospas. Čiže takáto je dohoda, som pripravený kedykoľvek to normálne kultúrnym spôsobom. Tak to dozaj. Tam ešte, ja ešte chápem druhú vec, lebo tam ten človek, ktorý tam príde, on musí mať, jeden musí mať patričné vysokoškolské vzdelanie, čo teda však snáď majú ľudia, ale musí mať aj určitú prax, ktorá sa tam vyžaduje a musí mať bezpečnostnú previerku. Tí ľudia nevisia na stromoch,
To znamená, že ja chápem, že ten nový minister obrany potrebuje určitý čas na to, aby takéhoto človeka nejakým spôsobom tam inštaloval alebo poslal. A pre Smer je veľmi pohodlné, keď túto hnusnú a hrubú špinavú robotu nechajú robiť toho Šuta Eštoka, ktorý podľa mojej predikcie v budúcnosti zle dopadne. Na druhý deň už tam tí vojaci, ani tí policajti, ani tie vodné diela, neviem čo, už to nikto nebol, čiže tí migranti, ak chceli, tak zasa mohli prejsť. Ja si myslím, že ak by sme mali vyriešiť problém pána Blahu, tak on potrebuje poctivú psychiatrickú liečbu. To najlepšie ešte len uvidíš. Exkluzívny obsah, ktorý neuvidíš nikde inde. Stan sa členom Premium klubu.